Klapka ostrá. Ideme. Milé ženy, milé matky, vieme, že dnes máte sviatok. MDŽ, čo v preklade znamená mám drsný život. Ale nie. Viem, že všetky dnes oslavujete. Preto pri tejto príležitosti by som vám rád zaspieval. Ešte predtým, ako to všetko spustím, by som vás rád vyzval, aby ste si pripravili buď ibuprofen alebo paralen, lebo mám pocit, že po mojom výkone vás bude 2 minútky bolieť hlava. Když vykouknu z okna ven, tak vidím dům a v něm tvoji tvář. Myslím, že stačí. Milé dámy, ženy, rád by som vás chcel vyzvať, aby ste nám odpustili neveru. My, muži, vás ľúbime v akejkoľvek situácii, nech sa deje čokoľvek. Milé dámy, prosím vás, odpustite nám niekedy ten nenápadný zápach z pazušiek. Vedzte, že správny chlap donesie domov. Prejavujte nám lásku aj naďalej a my sa vám odmeníme eurami. Ľúbime vás.